nastal ten čas. Kamaráti, to sledujete a vidíte, čo je na obrazovke, tak viete, a čo sa chystá, čo sa ide udiať. A bez ďalšieho nejakého predstavovania a obkecávania, tu svieti Jumeko. Tuto svieti 50 vojdov a neostáva nám nič iné, iba to otvoriť a daj vedieť, že čo si myslíš, že mi padne za legendu. Chlapci zlatí, ideme na to. Otvorím, že... No však uvidíme, či padne Lego, ale otvorím, že 20, takto ten pool. Tento druhý otvorím, že to odkliknem. Kokos, dobre. A teraz ideme po jednom. Schválne vám nepoviem, koľko som v Mercy. Aby sme boli prekvapení. Kamaráde. Neviem, či si pamätáte tieto videá, keď som otvoril Mikuláša, Kriska, posledný bol, no, to je jedno. S každým ďalším voidom proste už bije to srdce o trochu viac. To napätie stúpa. Normálne začnú sa vám potiť ruky, nohy. Po tomto natáčaní si môžem ono prezlieť tričko rovno. Ale dúfajme, že to budú pozitívne emócie. Lebo... Neviem, či tento nie je nový inak. Lebo... Tuto už sa takzvané nehrá o fazulky. Kokos, počujete, keď tam zrazu bude to svetlo sa blišťať, kamaráde. Už mám takzvané, že sucho v ústach. Každé normálne miniatúrne zapáhanie toho šardu už... Kamaráde, toto... Každý z vás, kto preklikol do konca, tak ste pekný hadi. V tomto momente tam hoď like, že s vami toto zdieľam. Povedal som si, že tentokrát to dám bez chalanov. Ty kokos. Každým šardom to už môže prísť. Hovorím vám, každým šardom to už môže prísť. Ty kokos. Ty kokos, kamaráde. Poď! Ja to môžem osrať. Fakt som si toto zaslúžil. Som ani nedal Espanol 900. Môžem osrať, som dement. Ste to tam už pekne zaspamovali. Čo ti to jebe na tú hlavu? Fakt. Proste. Proste za posledných 600 vojdov mi padli Mikuláš, Tormín,
A koľko z normálne si aj neviem spomenúť, jak sa volá ten frízovací čemp. Proste Jakarl, Tormin a Mikuláš, všetko. Že by som ich normálne zajebal všetkých týchto zmrdov frízovacích, keď sa na to pozriete. Čo robím? Fetujem. Proste mne padli, že mrazák. Ja už mám asi všetkých mrazákov vojdových, nie? Aj Gurga. Ako fakt mi je to ľúto, no. Ja si tak pamätám účet, že som vedel, že tohto proste ešte nemám. Jop. Čauko, no.